Zrak vás neklame, dobre vidíte. Toto sme v aute, spali sme v aute a momentálne aj bývame, ja a môj pes v aute. Bližšie info o chvíľu. A vítam vás to hlavne takto po dlhej dobe. Sme v Španielsku, cestujeme v aute už momentálne 16. deň. Spíme v aute, jeme v aute, všetko robíme v aute. Ale teda hlavne hľadáme nové zážitky. Toto neviem, či je nový zážitok. Môj pes proste povedal, že tieto keci sú shit. A môj najväčší dnešný plán je to ísť do mesta Córdoba, ktoré je vzdialené 2 hodiny od toho, kde sme. A mala by tam byť nejaká obrovská mešita. Inak, tí, čo ma nesledujú na TikToku, tak toto je Kiminka. Je to náš útulkáč. Kimi si adoptovaná. Zobrala som si ju, keď mala 5 rokov. Ešte k Šejlinke, tí, čo ma sledovali predtým, tak vedia, že som mala malého bolonského psika. Tak aby to nebolo na ňu moc, tak som si zobrala už dospelého. Ahoj! No poď. No, čiže takto vyzeral náš dnešný parking, respektíve zo včera na dnes. A toto je moje vnútro auta, kde v podstate žijeme. Všetky bližšie informácie viete nájsť na mojom TikToku, kde som ako Romy Potržník cestuje. A dávam tam skutočne také krátke denné vlogy a plus aj celú moju výbavu auta, ako čo riešim a tak ďalej a tak ďalej. No a toto už som sa začala presúvať teda do mesta Córdoba. Tak poďme ďalej. No, tak už ma to vyplulo v Córdobe. Ja som práve odparkovala. Vždy sa snažím so psom hľadať vnútorný parking, aby to bolo v pohode. A malo by to byť kilometr od tej mešity, kam sa chcem ísť pozrieť. Takže to tiež vítam, pretože je to vždy takto, že prechádzka mestom. A samozrejme pôjdeme pozrieť aj do centra. Takže... No, práve som zistila, že je tu siesta a že otvárať sa bude až o 3:00, čo znamená o hodinu, ale to je v pohode celkom. Bolo to v pohode, pretože som ten čas využila vlastne na prechádzku po meste a kúpila som si tam aj tričko. Ja si veľmi nezvyknem kupovať suveníry, ale dnes som urobila výnimku, lebo som si povedala, že si spravím radosť. A inak lístky som si do mešity kupovala online. Stojí vstup pre dospelého 13 € a odporúčam vám tam byť skôr, pretože ako uvidíte o chvíľku, tak tá rada na ten vstup sa kupuje na čas. A bolo tam mega veľa ľudí a bolo mega zábavné sledovať, ako prichádzali proste 10 minút pred začiatkom a ako sa čudovali, že sa majú zaradiť nakoniec. Inak táto mešita je najvýznamnejšia islamská pamiatka v Európe a je aj zapísaná v UNESCO. A inak pôvodne to bol ešte v 6. storočí kostol, ale v 8. storočí sa to nejako rozdelilo medzi muslimov a kresťanov a najprv z toho bola mešita nejakých niekoľko storočí a veľmi významná mešita, ktorá poňala až 20 000 veriacich. Vo vnútri nájdete až 850 stĺpov a oblúkov a neviem čoho. Ako na prvý pohľad to bolo, že ohromné, proste obrovská stavba, dokonalé. No a potom nejako po roku 1200 nejaký Ferdinand III, nechcete po mne bližšie informácie, jednoducho dobil Córdobu a vlastne prerobil túto mešitu na kresťanskú katedrálu a teda ročne je to jedno z najnavštevovanejších miest v Španielsku a návštevia ho milióny a milióny návštevníkov, preto je dosť divné, že ja som to teraz o tej mešite nevedela. Aj dnes je teda stále funkčnou rímsko-katolickou katedrálou, ale stále je ovplyvnená vlastne tá architektúra tým islamom, čo je absolútne úžasné a musím povedať, že ja som sa dozvedela až na mieste, že to není islamská mešita, čo bolo trošku sklamanie. Bolo to veľké, ja som tam cítila hlavne takú dosť ťažkú energiu a v istý moment som mala čo robiť, aby som sa nerozplakala a vlastne zatiaľ neviem nejako usúdiť, že či to bolo dojatie, alebo to bolo to chvíľkové prijatie tej ťažkej energii, čo z toho išla. Takže to sú moje prvé pocity. Každopádne stavba bola ohromne veľká a bolo to tak vnútorne ohorujúce. Tak, my sme na ceste do Portugalska a ja som sa práve dozvedela, že
posun času späť. Takže my máme momentálne 19:10, ale príchod máme 18:35. Inak ešte v tej Cordobe som si kúpila takéto tričko s tou kresbou. Ja som vám ho tam aj trošku ukazovala. A tak sa z neho teším, lebo je také španielské, neurčité, tanečné. A keďže ja aj učím tanec, tak sa mi to bude hodiť. No vy ste dnes zvládli normálne so mnou príjazd do Portugalska. Milujem Portugalsko, strašne sa naň teším. A sme pri Atlantickom oceáne, takže si gratulujeme. Ja sa idem najesť. Ak by ste chceli moju cestu sledovať trošku zbližšia, tak môžete buď na mojom TikToku, kde som ako Romy Podtržník cestuje, na Instagrame, tak ako tuto na YouTube, Svet podľa Romy, alebo aj na Hero Hero, tam som ako Romy Lampy, čo je moje meno. A tam sa nevenujem iba cestovaniu, ale to je skôr taký môj vnútorný denníček, kde rozprávam o svojich vnútorných pocitoch, kde môžeme spolu diskutovať. Založila som si ho len nedávno, tak ak chcete, môžete sa tam pridať a môžeme tam vytvoriť super komunitu. No a to je pre dnešok všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte mi to vedieť do komentáru, aby som vedela, že by ste chceli, aby som tu na YouTube znovu točila aspoň takéto cestovateľské videá z nášho auta. Čus!